Nepojazdným autom sme uviazli nedaleko Benátok a všetko nasvedčuje tomu, že náš výlet sa končí. Toto a ďalšie nadväzuje na predchádzajúce epizódy, kde sme kúpili 1000-eurový plesnivý karaván, vybrali sa s ním cez Maďarsko do Chorvátska a chladné počasie nás odfúklo do Talianska, kde sa zobúdzame v kempe blízko Lido di Jesolo. Nám tu v tomto krásnom kempe, aj keď mám pocit, že tento kemp už je iný, že to nie je ten prvý, tá Silva, že to už je ďalší kemp, kde sme vlastne museli meniť tú dušu toho kolesa. Ty potrebuješ zdvihnúť celý karaván, aby si mohol to koleso vybrať a vybereš ho takýmto spôsobom. A v tom videu aj Peťo povie, že my sme to robili 2 dní. Nám 2 dní trvalo to, že sme vymenali to koleso z toho titulu, že my sme ho zaniesli do toho servisu. V servise nám povedali proste, že to je ešte koleso, ktoré má dušu, že oni takú dušu nemajú, tak to sme ešte potom zháňali dušu toho karavánu. No oni nám tú starú, tu je vlastne Ivana Zaberen, tú starú dušu nám oni vrátili, hej, že si ju môžeme nechať na pamiatku. By the way, neviem, kde skončila, predpokladám, že v nejakých plastoch, kde si, alebo čo. Takže pri odchode z talianskeho kempu ešte natočíme robokotov. Čaute, robokoti. Krásne. Hej, to sú robokoti. A za tými robokotmi asi 500 metrov bola benzínka, že idem teda načapovať plnú a že ideme akože ďalej cestovať. A pozerám, ako sme zastali, som vystúpil auta a pozerám, že za nami taký pásik, taká čiara proste po ceste, že ty kokos pôjdeš z nášho auta. Čau, vieš čo, dneska pohoda. Ráno sa zobudíš, ideš do servisu, riešiš servis. A prečo si bol v servise, Peťo? Najprv som musel ísť do vedľajšieho kempu, zohnať si odvoz do servisu. Nie, najprv na vratnici servis, potom odvoz do servisu, potom odťahovku v servise. Prišli sme do toho servisu a v tom servisu nám povedali, tak akože doneste sem to auto, a že my nemôžeme ho sem doniesť, lebo to auto je nepojazdné. Čiže oni nám poslali akoby ten odťah, my sme potom naložili Berlingo v tom kempe na odťahovku, odťahovka si odviezla to auto, hej. Autičko putuje do servisu, keďže nám tečie nafta a práve sme svedkami, ako nám tu odťahujú rovno z parku. Grácie! No a teraz si vezmi tú situáciu, že my sme vlastne v Taliansku v kempe, posraný karaván, to, že máme posrané auto. Peťo bol celý spokojný, lebo zrazu nemusel spať v tom vozúčkom autičku, hej, ale konečne spal v stane, takže mu sa to akože páčilo. V tom celom tom pobreží, to Lido, čo tam je, Lido di Jesolo, Lido di neviem, všetko tam je, tak sú pekné pláže. To je akože hodne vyhľadávaná turistická destinácia, čiže sú tam pekné pláže, Peťo si musí takú pláž natočiť. A tuto sa nám ešte grilluje. Tak to už je vlastne večer toho dňa, vrajím pogrilovali sme, niečo sme vypili. Aha, sliepko prepelice v Taliansku. A už zdrhli. Tak polievka nebude. No ale čo sa stalo v tom servise? My sme prišli do toho servisu a oni nám teda povedali, že prasklo nám turbo, že to, čo tečie, kvapka tá nafta, tak to je z turba. No a že oprava bude stať 1000 eur. No a ja som im povedal, že viete čo, ale ja som celé Berlingo kúpil za 800. No a tu sme už boli akoby zúfali. My sme už nevedeli, čo teda ideme robiť, pretože auto je nepojazdné. Čiže my sme boli akoby prichystaní na to, že my tam strávime v tom Taliansku proste možno, že týždeň, hej, možno 2, alebo čo, že ideme vymýšľať, že čo vlastne. No a ako je lepšie zase vymýšľať, no zase klasická grilovačka, hej. Tu sme už boli potom večer s tým, že išli sme zbierať mušličky na pláže. Už nás nenapadlo nič zmysluplnejšie, čo môžeme robiť proste v tejto bezvýchodiskovej situácii. Tak jediné, čo nám napadlo, že ideme si zbierať mušličky na pláž. No takže tak ako destinácia dovolenková, to je krásna. Ale keď ty si tam proste s pokazeným karavánom, pokazeným autom a už si tam 5. deň a už riešiš 5. kemp v poradí v podstate a už si obehal všetky servisy v okolí, ktoré tam existujú, tak už síce je tam krásne, ale už trošku zúfalo. No. Jediné, čo nás teda napadlo, že spoďme si aspoň to, že poďme do tých Benátok. A ja som to spomínal vlastne v tej predošlej sérii, že do Benátok sa nechodí autom na parkovisku, ale chodí sa tam loďkou. Už si presne nepamätám, ktoré sme si kúpili my, či jednosmerný alebo obojsmerný. Kúpili sme si listok na loďku a z toho Lida, alebo kúsoček od toho Lida, čiže my sme pešo prešli do nejakého prístaviska a z toho prístaviska sme potom išli loďkou do tých Benátok. No a už sa približujeme k tým Benátkam. Tam je turistov, jak nás...
Benátky sú zaujímavé práve týmito karnevalmi a týmito maskami a týmito oblečeniami, čiže plné Benátky, skrátka takýchto umelcov. A sme v Benátkach. Tým, že my sme mali celý deň na to, aby sme proste mohli tade chodiť, že poďme sa stratiť. Veď dneska už máš v mobile navigáciu, takže v tom najväčšom prúsere by si spravil to, že vyťahneš tú navigáciu a nech ťa tá navigácia niekam donesie. Poďme mimo ten hlavný prúd, no vidíš to proste, to je masaker. To je proste, keď ideš po tých hlavných prúdoch, tak to je proste masaker. Čiže my sme tam ponachádzali strašne veľa takýchto kadiakých umeleckých skvostov, toto je napríklad krásne točiace sa hovno. No počkaj, kámo. To vyzerá ako nejaké lístky papierové novinové. Tak a ideme sa stratiť. Tým, ako my sme blúdili, tak nachádzaš rôzne veci a to nepochopíš proste. Na čom fičal ten, kto to robil? Čiže my sme odtiaľ odchádzali takí, že dosť akože zmetení. že to čo bolo? Prečo sme tam vošli, ešte to musím povedať, lebo bolo, že free entry. A Slovák vidí, cestujeme za pár drobných, zadarmo vstup, tam idem. Benátska garáž s loďkou, rovno vstup na cestu, respektíve kanál. Hej. Dobre. Loďka v pozadí. No a to už je cesta naspäť. Čiže na večer sme už pobehali celé Benátky. Už nebolo miesto, kde by sme ešte neboli, akože trepem, ale fakt sme ich pobehali celé krížom krážom. Naša loďka sa vracia z Benátok. No a týmto končí za mňa táto časť a vidíme sa v ďalšej časti. Čau. Ak si bol z tejto výstavy aj ty zmetený ako my, tak daj like a odber a všetko, čo k tomu patrí. Čau. Na čom fičal ten, kto to robil?